Tak, stojíme tu pri obzvlášť závažnom prípade stromu, ktorý bol trošku zanedbaný mnou, mojou pozornosťou. Tak aj tak vyzerá. Jedná sa o odrodu rubinola, tiež na podpotníku A2. Ako moja ruka. A bol spravený povýsadbový rez, ten je vidno tuto, do niektorých konárov. A reagoval na to veľmi dobre. Bujným rastom. Keďže som sa k nemu 3 roky nevrátil, tak je koruna prehustená a je tam veľmi veľa konkurenčných výhonov. Takže to ideme preriediť. Keď sa pozriem do koruny, tak si musím znova zvoliť 3 alebo 4 kostrové konáre a 1 stredník. Vidíme tu, že je tu 5 konárov, 6 dokonca a stredníkov tam máme niekoľko. Ja by som stredník možno niekto by vybral tento, pretože je najviac v strede, ale vidíme, že ten konárik je slabý, že doňho strom nedáva hlavnú rastovú sílu, že idú do tých bočných, ktoré sú väčšie, tak preto tento, čo je úplne v strede, aj keď rastie veľmi pekne, nezvolím ako stredník, pretože kostrové konáre bočné, ktoré sú o mnoho hrubšie, ide do nich viac energie, by ho hneď prerástli. Preto zvolím ako stredník tento konár, z ktorého ide nádherný letorast a je snáď aj najvyšší, takže to bude náš nový stredník. Kostrové konáre. Takže tu máme 1, druhý kostrový konár, tu máme 3. 4. ide tým istým smerom, sú v podstate rovnobežné, prehustujú sa nám, takže jeden z týchto dvoch musím dať preč. Ja dám preč ten, čo je viac vo vnútri, tak ho ustrihnem, pretože je dosť hrubý. No, ustrihnem ho potom, takže tento je preč. Zostal nám tu tento. Takže vidíme hore pokračovateľ. Takže tu dáme dominanciu, ostatné konáriky skrátime. Aj pokračovateľa skrátime ďalej možno na vonkajší púčik, ktorý zareaguje tam. Tak a tuto spodný obraz nepotrebujeme, pretože budú to veľké stromy, na ktoré sa bude dať aj neskôr vyšplhať. Takže máme 1, druhý, tretí kostrový konár, to nám úplne stačí. Vidíme, že tento konár rástol, bolo tu pletivo, ohol sa a išiel dovnútra, kde je tá výdreva toho pletiva rastie úplne zle. Takýto konár ja nechcem. Takže taktiež ide celý preč. Sú to dosť radikálne rezy, na ktoré bude neskôr reagovať na jar tento strom veľmi bujným rastom. Tieto veľké rany neskôr aj tuto, keď ho odstránim, sa zamažujú štepárskym voskom. Vnútorné konáre nepotrebujeme a taktiež odstránim aj tento konár celý, pretože je tu zasušený, je tam poškodený, popraskaný. Takže máme nádherné 3 kostrové konáre. Povedali sme si, že tento bude stredník, náš nový, takže tohto konkurenta minimálne by som mohol skrátiť, ale ja ho nepotrebujem, odstránim ho celého. Musím myslieť, do budúcnosti tie stromy naozaj budú obrovské, veľké, ako tie staré stromy nasadené na plánkach. Takže obraz, ktorý je tuto, pre mňa do budúcna absolútne nemá žiadny význam. Takže prvý konkurent preč. Toto je dobrý kostrový konár v budúcnosti. Dáme na vonkajšie očko. Už teraz pracujem v dosť veľkej výške, že tam pomaly nedočiahnem. Tento by sa v budúcnosti mohol ešte rozhodnúť, že bude robiť konkurenta stredníku, preto ho znova
o polovicu skrátim. A tak, by sme možno boli už hotoví. OK. Stredník by sa mal dať o polku nižšie, ale moje výškové schopnosti nedosahujú do takej výšky. A máme tu ďalší kostrový konár, vidíme, že je dvojité rozkonárenie. V budúcnosti by tu to mohlo pri preplodení dôjsť k rozštepeniu, preto ten, čo ide viac kolmo, vystrihnem. Tento opäť zakrátim o polovicu. Takže toto leto tieto listové púčiky všetky vyrašia a vznikne mi rozkonárenie. To isté spravím aj s týmto, opatrne, aby som ho nezlomil. Na polovicu. Ešte ho môžem dať. A aj tu. Takže to by malo byť de facto všetko. Ešte tu máme jeden. Tiež potrebujeme túto rozkonárenie v budúcnosti. Tak. To je všetko z tohto stromu. No,